Ktorý sa dostal na svoje pôvodné miesto a niektorí z vás ste sa ma počas dňa pýtali, že či dorazí aj niečo z Maďarska. Teraz nám to trošku vykúklo, takže máme tu aj historický vlak z Maďarska, k ktorému sa dostaneme. Ale poďme pekne našej šľachtičnej. Takže Albatros strieda ďalšia para. Poprosím opäť ďalší potlesk, pretože tieto dámy si to jednoznačne zaslúžia. Šľachtičná šoby, vozeň s označením 475 alebo 475.196 už prichádza na našu točňu. Univerzálny a najspoľahlivejší parný ručeň sa vyrábal tesne po druhej svetovej vojne. Táto lokomotíva bola vyrobená v roku 1950 a určená bola na vozbu ťažných rýchlikov osobných vlakov, ale aj rýchlych nákladných vlakov. Časť týchto rušňov bola dislokovaná aj v Košiciach. Mocnosť plne vyzbrojeného rušňa dosahuje okolo 100 tón a rýchlosť 100 km za hodinu. Vyrobených pre vašu informáciu bolo 147 rušňov. Zaujímavosťou je, že si tzv. Internacionálnej pomoci bolo ešte 25 rušňov vyrobených a dodaných do KLDR. Meno šľachtičná sa zrodilo na základe výtvarného a tvarového riešenia. Táto šľachtičná slúžila po vyradení z prevádzky ako vykurovací kotol v rušňovom tepe Fiľakovo. Spolok výhrevne vrútky ju do prevádzky priviedol v roku 1992. Ak sa to dá, myslím si, že šľachtičná si svoj titul jednoznačne zaslúži a myslím si, že tento potlesk patrí všetkým vám, ktorí aj napriek nepriazniu počasia ste prijali pozvanie hlavných organizátorov železničnej spoločnosti Slovensko a Košickej detskej železnici. Šľachtička, poprosím o pozdrav. Okay.